Dovolte mi vás privítať na dnešnom 21. zasadnutí Mestského zastupiteľstva, vážení dámy, vážení páni, aj samozrejme všetci prítomní. Prajem vám teda príjemný deň s tým, že po preskúmaní prezenčnej listiny konštatujem, že sa dnešného rokovania zúčastňuje nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto v zmysle zákona o obecnom zriadení vyhlasujem zasadnutie za uznášania schopné. Dnešného rokovania sa ospravedlnili poslanci pán poslanec Vilčík, pani poslankyňa Balážová, pán poslanec Hlavko a pán poslanec Slivka. Zatiaľ nemáme prítomných ani ďalších poslancov, uvidíme teda, či budú prítomní a teda zaujmú svoje miesto počas rokovania. Pristúpime k schvaľovaniu programu, ktorým sa budeme na dnešnom rokovaní riadiť. Máme tu body, ktoré bohužiaľ vyznesli odkladov vzťahu k schvaľovaniu, takže preto aj dnešné zastupiteľstvo sme zvolali v takom termíne, ktoré nebolo vopred dohodnuté. Zároveň do tohto programu v pozvánke, ktorá bola aj vyvesená, aj ju máte vo svojich materiáloch, doplňa do bodu programu za bod 4, bod 5, v znení materiálu, tak ako ste ho mali pripravený a ktorý sme vám v tomto čase rozdali, žiadosť o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na obnovu bytového domu Komenského ulica, vchod číslo 24, kde dochádza k zmene uznesenia, takže tento bod doplňam, ostatné body sa samozrejme následne prečíslovávajú o jedno číslo vyššie. Takže tento návrh programu, má niekto do tohto rokovania ešte iný návrh, niečo na doplnenie v rámci programu? Ak nie, poprosím vás, skúsme sa prezentovať, otestovať si techniku a budeme hlasovať za program dnešného rokovania. Ešte nič. Takže ešte čakáme na teba. Dobre. 28. Dobre. Takže prezentovaných 14 poslancov poprosím, hlasujeme za program uvedený v pozvánke, doplnený o bod 5, ktorý som čítala, obnova žiadosť o dotáciu na obnovu bytového domu 16 bytových jednotiek Komenského číslo 24 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 14 proti nikto sa nezdržal, takže program máme schválený. Ideme teda podľa programu. V bode 2 schvaľujeme overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Poprosím vaše návrhy na zostavovateľov uznesenia. Pani poslankyňa Dedinská. Pán poslanec Konečný a za overovateľov zápisnice. A pán poslanec Belč, bol navrhnutý. Môže byť, bol si aj minulé. Ak teda... Dobre, takže poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním za tieto návrhy. Nás poslancov prezentovaných, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schváľuje za zostavovateľov uznesenia pani poslankyňu Dedinskú a pána poslanca Konečného a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Uličnú a pána poslanca Belča. Prosím, hlasujte. Za 14 proti nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Bod 3, schválenie predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok a schválenie spolufinancovania
mesta pre 5 základných škôl. Máte materiály vysvetlené, z akého dôvodu sme boli oslovení, aby sme doplnili uznesenie mestského zastupiteľstva, nakoľko takéto uznesenie sme už schvaľovali, kde je podmienkou finančná spôsobilosť spolufinancovania projektu v prípade, že nebudú uhradené všetky oprávnené výdavky a budú uznané ako neoprávnené, mesto ako zriadovateľ berie na seba túto finančnú v podstate zábezpeku alebo finančné vyrovnanie. Myslím si, že toto znesieme v rámci rozpočtu, takže aj uznesenie sú pripravené v tomto zmysle a budú takto zaslané. Má k tomuto materiálu niečo, budeme radi, ak prejde tento projekt. Ak nikto, tak vás poprosím prezentovať sa pred schvaľovaním takto pripravovaného uznesenia a rušenia predchádzajúceho uznesenia. Prezentovaných 14 poslancov, ukončujem prezentáciu, hlasujeme za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektov pod bodom 1, 2, 3, 4, 5, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaných projektov vo výške 10 387,26 €, čo je 5% z celkovej sumy oprávnených výdavkov NFP, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta a pove ruší uznesenie číslo 107 z roku 2017 z 20. zasadnutia mestského zastupiteľstva z 20.6.2017. Prosím, hlasujte. Za 14, proti nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k bodu 4, kde znovu opravujeme nezrovnalosti vo vzťahu k žiadosti, ktorú sme zaslali na Štátny fond rozvoja bývania, kde je potrebné, tak ako je to v dôvodovej správe, doplniť dodatkom číslo 1 na príslušné ministerstvo tie nezrovnalosti, ktoré tu máme vyšpecifikované na liste vlastníctva bytový dom, nie je v súlade s zmluvou o kúpe a žiadosti. Takže toto sú také veci, ktoré jednoducho neznesú odklad na to, aby sme boli úspešní, predpokladáme. A takisto zosúladiť tieto informácie v zmluve so skutkovým stavom na LVčku. Takže preto nové uznesenie a preto nutne časovo potrebujeme ho takisto zaslať. Má k tomuto materiálu niekto niečo? Ak nie, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máme materiály, prezentovaných 14 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje dodatok číslo 1 k kúpnej zmluve číslo 12 z roku 2017 zo dňa 18.1.2017 medzi mestom Lučenec a SPVLC bytové domy SRO. Nech sa páči, hlasujte. Za 14, proti nikto sa nezdržal, uznesenie predloženom znení schválené. Pod bodom 5 máme materiál žiadosť o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo ŠPRV na obnovu bytového domu Komenského, ulica 24, Lučenec, to je bezbariérová bytovka. Takisto v dôvodovej správe máme nezrovnalosť, ktorá nebola akceptovaná vo vzťahu k žiadosti, ktorú sme podali. Znovu sú tam tie dve bytové jednotky, ak sa pamätáte, už raz vám takto žiadosť neprešla, takže toto je jediná spodná cesta, aby sme upravili a znížili si tak vlastne to, čo chceme, aby sme dostali ako štátnu dotáciu a samozrejme aj úver na to, s tým, že o 25 tisíc vlastne budeme hradiť viac ako spolufinancovanie pri tých 143 tisícoch, hej. Ale ja si myslím, že aj tak je to, v prípade, že by sme boli úspešní, tak je to samozrejme pre nás veľmi, veľmi priateľné. Takže aj toto potrebujeme upraviť uznesením a zaslať
tak, aby to bolo ďalej posudzované a dúfajme, že už ďalšie chyby v tomto nebudú a prekážky hlavne. Ak nie, takže ak nemáte žiadnu pripomienku, lebo som ešte neotvorila rozpravu, ak nie, tak vás poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 14 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, navrhované uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Lučenci pod bodom A ruší bod B2 uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 68 z roku 2017 zo dňa 25.4.2017 znení, tak ako to máte vyšpecifikované pod bodom 1, 2 a 3 a pod bodom B schvaľuje bod B2 v nasledovnom znení bodom 1, 2 a 3 a zároveň pod bodom C schvaľuje použitie prostriedkov fondu rozvoja bývania mesta v znení bodu C1. Nech sa páči, hlasujte. Za 14 proti nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pokračujeme ďalej bodom 6, interpelácie poslancov. Ak nikto, bod 7, návrhy a podnety poslancov. Ak nikto, hlása kľudne. Nech sa ti páči, pán poslanec Belč. Ďakujem. Pani primátorka, chcem sa spýtať, či vieme za tú R2 nového a ako sme jednaní so štátom. Ja si myslím, že tú variantu, že urobia polovičný profil, o tom ani neuvažujeme. To sú vyhodené obrovské peniaze štátu a nič neriešia. A myslím, že druhú polovicu toho profilu sa neurobí nikdy. Že či sa len o tomto rozprávalo? Rozpráva sa o tom, aby sme zachovali pôvodný projekt, ktorý je rozpracovaný. A stanovisko mesta ste zrejme v médiách zachytili, ako aj stanovisko ministra dopravy, ktoré je totožné s tým našim stanoviskom. Takže takisto aj NDS-ka sa vyjadrila v určitom zmysle. Tak teraz prebiehajú rokovania, keďže som aj v pracovnej skupine na R2. V priebehu 2-3 dní budeme vedieť konečné stanovisko vo vzťahu k materiálu ministerstva financií. Pokiaľ bude toto stanovisko nepriateľné v takomto rozsahu, ako akom hovoríš, teda že iný ako plný profil ani nepripúšťame, tak máme pripravené ďalšie varianty riešení, aby sme dali vedieť hlasom, že s týmto stanoviskom nesúhlasíme. Takýto mandát som dostala aj od starostov obcí. Ja si myslím, že je to aj vaše stanovisko väčšiny poslancov a väčšiny ľudí, ktorí ma oslovujú za podporu pri presadzovaní tohto variantu, ktorý je pripravovaný a navrhovaný a má byť realizovaný verejným obstarávaním na jar roku 2018. Hovoríme o časti na Lovinovaní. A v roku 2019 časť pod Kryváň, teda Kryváň a Mýtna. Dobre, pani poslankyňa Václavíková. Ja k tejto istej veci dám slovo, lebo som sa vrátila práve o druhej z takéhoto rokovania R2, čo sa týka projektovej dokumentácie a naozaj ide plný profil dokumentácie, na plný profil. A dá sa povedať, že dneska takéto posledné štádium aj po osadenie, aspoň sme si povedali, že je posledné. Takže veci, aj keď médiá hovoria, čo hovoria, veci sa pripravujú normálne. Na pôvodnú verziu. Na pôvodnú verziu s tým, že to začiatie by mohlo byť 18-19. Predpokladaná doba výstavby je, ak sú peniaze 2 roky, a ten úsek Kryváň, Mýtna, ale to sa ide teraz prepracovala, ako náhle sa dokončí ten druhý úsek, Mýtna, Tomášovce, ide sa prepracovať projektová dokumentácia prvý úsek a je navrhnuté, že trasa nepôjde hore, v tom 7 km
sa dole do údolia s tým, že sa preloží cesta prvé diedie na lomeno 16. Možno ešte doplním úsek od Lovinovania do Oždian, ktorý tiež je vlastne učenecký úsek. Sme navrhli, aby sa táto trasa rozdielila na dva úseky a pripravovala sa projektová dokumentácia. Pokračovalo sa v príprave projektovej dokumentácie na úseku Lovinovania Lučenec a Lučenec Oždiany, to znamená rozdeliť to. Čo je priechodnejšie a čo je dneska uznala, že môže takýmto spôsobom pokračovať. Ale samozrejme, to sú už roky nad 2020, hej, v rámci realizácie. Najskôr. Lebo tam nie sú ešte pripravené dokumentácie, tam územné konanie, územné rozhodnutie a ďalej sa pokračuje. Pod Tomášovskú križovatku, pod Biele vody. Dobre, takže stanovisko poznáte, myslím si, že asi všetci máme rovnaké. Dobre, poprosím pán poslanec Mahmu. Ďakujem za slovo. Chcem hovoriť o mestskej tržnici, v podstate počul som také slovné stážnosti, veľa ľudí. Veľa z nás samozrejme na chodníkajú v súdobu do akčerstvu, zelenie a ovocie. Ja viem, že ceny nevieme vplyvniť, ale tu som počul, že je nespokojnosť našich občanov, že u nás na tržnici sa predávajú najdražšiu, najdražšia zelenina v ovocie, proti druhým tržnici ako vody, dokonca počul, že aj na východe, kde je tam zelenina, tak naši dokonca ceny drahšie inde. Neviem, či sa s tým dá niečo robiť. Druhá vec, samozrejme, ja chodím do tržnici, som si všimol, že veľa ľudí, čo predávajú, nemajú ceny, nemajú iba ceny na predaj kapriky alebo niečo alebo iné. Myslím si, že majú povinnosť. Z toho dôvodu, ako sa stalo veľakrát, že kupujú si sa spýta, koľko stojí daná zelenina alebo niečo, tak predávajú podľa cenu, a keď odvážil, tak tí ceny boli iné alebo oklamali v podstate. A či my aj my kontrolujeme tie vlády alebo niečo iné. Či my, ako keď dovolíme, keď predávajú si kupujú, nekontrolujeme vlády alebo či mestská policia alebo naši, ktorí prevádzajú, ktorí kontrolujú. Odpovie vám konateľ tržnice. Bol dotaz pán konateľ pána poslanca. Jednak, no, zopakuj, že vám odpovie. Pohráva sa v meste, kde veľký sa stavuje, že ceny kľúčenských záv. Tržnice sú vyšší ako inde. Predávaných tovarov. Nie cenníka ako našom. Aby to na východe. Cenu si určujú predajca. To znamená, kúpujú si po cenu, je to v podstate obrovené, čo predá alebo nepredá. Ako do cien my nezasahujeme. A čo sa týka... Cenovky? Áno, sú povinní mať cenovky. A my to kontrolujeme. My to kontrolujeme, pravda. Takže podnešu, že zrejme niektorí nemajú. Je to možné, hej, je to možné, že sa to stane. Takže poslednejšie kontroluje. Čo vieme ešte kontrolovať? Musím mať cerkovať, ale ja to tiež kontrolujem, ale to už nekontrolujeme.
Ďakujem. Pán poslanec Dankovca. Po prihlásení, neviem, či ešte je prihlásený. Ja, otec Jakovacký, nie? Nie? Dobre, takže nikto v rámci podnetov a návrhov. Takže môžeme prejsť k rôznemu. Rôznom by som chcela ja vám teda navrhnúť. Máme mať najbližšie zastupiteľstvo, mali sme mať 5. Dávali sme vám informáciu, že ho prekladáme na 12. Chcem sa s vami dohodnúť, či je možné ho preložiť na piatok, teda skôr 8. To je návrh, že po dohode s vami 8. septembra 2017, to je piatok, nezvyčajný deň, preto sa musíme na tom dohodnúť. Lebo sme prekladali z utorka na utorok, ale z dôvodu neprítomnosti viacerých, tak že či tí, ktorí ste tu prítomní, tento týždeň, teda tento deň vám vyhovuje. Znovu o 3. No, tak. Alebo keď poviete, že skôr, tak nie je problém. Hlavne tí, ktorí robíte do... No, tak keď je to na dohode, viete. Áno, tak štvrtok. Pre nás problém nie je, ja som len... Takže 7. na štvrtok, znovu si pozrite diáre, či tento deň a oznámime vám to mailom samozrejme, hej? Dobre, 7. vyhovuje. 7. 15.00, dnes ste zastupiteľstvo. Dobre, tým pádom aj tí, ktorí ste predsedovia komisie, hej, treba si prispôsobiť aj komisie tomuto dátumu, lebo budú tam materiály, ktoré je treba aby prešli komisiami. Dobre, takže rôzne sme ukončili zrejme, vnímate do rôzneho diskusia. Pán poslanec Danko už povedal, že nechce tak. Ja aj tak prepáč, takže rôzne. Ďakujem. Ja by som sa len chcel poďakovať teda mestu vlúčenie za osadenie zrkadiel v problematickej križovatke v našom obvode Opatova na križovatke Opatova a na križovatke Potočná Továrenská. Ďakujem pekne. Dobre, takže rôzne. Ukončujeme diskusia. Nič v záver. Môžem teda ukončiť dnešné rokovanie. Ďakujem vám za to, že sme sa zišli, že ste si aj dovolenky, možno aj pracovné veci prispôsobili tak, aby sme boli neschopní tieto dôležité veci prijať a aby sme mohli pracovať ďalej.